Chceli by ste svieži letný make-up, s ktorým môžete pretancovať celú noc? Obľúbené farebné očné tiene si nanesiem na horné viečko. Začnem od vnútorného kútika oka a pokračujem k vonkajšiemu. Na záver dobre rozotriem do stratena. Ešte extra porcia farby. Milujem farebné kajalové ceruzky, predovšetkým túto. Rýchlo nanesiem riasenku. V každom prípade by mala byť vodeodolná. Nechcem nikoho o 3:00 ráno vydesiť. Hotovo. A teraz musíte byť silné. Neurobte tú chybu, že si na pery nanesiete ten najžiarivejší rúž všetkých čias. To by bolo trápne. Tento štýl funguje iba vtedy, ak zostanú pery prirodzené. Na pery si naneste jemný rúž telovej farby a prejdite po ňom ešte priesvitným leskom na pery. To je všetko. Keďže nebývam v Karibiku, na záver použijem trochu bronzera. Takže moja pleť vyzerá ako po 3 týždňoch na Barbadose. Na to, aby bol celkový look dokonalý, nezabúdajte ani na malé detaily. Nechty si nalakujem s rovnakým farebným odtieňom, aký mám nalíčené oči. Trošku parfumu do vlasov a voniam ako letné kvety. Rýchlo si zbalím ešte svojich šikovných pomocníkov a ide sa na párty.